A vítajte v Resident Evil 2. Takže konečne tu máme remake Resident Evil 2. Originál bolo 1998. Hrám to na PS4. Takže no, dostal som na Vianoce. A určite ste aj vy dostali niečo na Vianoce, ale to už Vianoce už sú mesiac za nami, takže a táto hra vyšla pred týždňom, ale bohužiaľ bola vypredaná, tak sme ju kúpili až v pondelok. Takže ideme na to. Máme tu Resident Evil 2. No, takže tuto máme bonusy, PlayStation Store, tam sú DLCčka, alebo skiny, alebo také niečo, toto sú nastavenia, ale toto nebudem riešiť, ideme na príbeh. Hej, no, troška som si to aj vyskúšal, tú hru, a no... Len som iba skúšal, že či funguje, no keď som ju raz dal, keď som si ju prvýkrát zapol, tak ma to hneď dalo do príbehu, ale no, začneme oznova. Sú tam dva príbehy, jedno je Leon Scott Kennedy a Claire Redfieldová, takže no... Každý si vyberá Leona ako prvého na príbeh. No, Claire Redfield, tu je sestra Chrisa Redfielda a Leon Scott Kennedy, ten je policajt. No, v tejto hre je policajt ako prvá práca policajta, ako Bože, prvý deň... Kašľam na rozprávanie, ideme na Leonov príbeh. Leon S. Kennedy. After a few days of radio silence from his new post... No. Takže sa vraciame do Raccoon City. Miesto, kde tá epidémia začala. Kde tam... Vtedy to bol, že T-vírus, ktorý premenil všetkých na zombíkov. Takže... Neviem, či assisted alebo standard, ako easy alebo normálno. Každý hovorí, že to easy je len pre tých, pre bábovky, ale to si nemyslím, veď Easy je len mod pre tých, ktorí sú prví, alebo chcú mať ľahší príbeh. No, a ja to mám rád, ľahší príbeh, ale no, ja by som si dal na normálno, je to tak na fair, 50-50, neviem. Toto assisted, to si vyskúšam niekedy na budúce, takže ideme na medium mod. Raccoon City, an industrial city in the heart, v srdci Ameriky, mesto. No, jasne, nestihol som to dočítať. Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us. Je to normálny hambač, alebo... Nie, je to normálny hambač. Walking home from the bar, this morning, started coming to the bar. You're staggering, you know? Zrovna som dostal chud na hambač. Najskôr je to s pizzou a teraz s hambačom, to je super. Ale dobrá grafika. Look, just listen, alright? She got closer and I got a good look at her. You gotta see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
No, chutí ti ten hamburger, ty vodič. Čo, nie je signál? Smola. No, je to vodič cisterny. Sakra, pozeraj na cestu! Takže... Pravidlo v jazdi. Keď chcete niečo opraviť alebo si zatelefonovať, musíte najskôr zastaviť. Aby ste nikoho nezrazili. No ale... Keď je to zombík, tak sa to neráta. Ale... Normálny je to... Normálny človek je to už... vražda. Alebo skôr nehoda. Čo urobíš? Pozri sa za seba. No, bol to zombík. Super. A tu je náš Leon. Tu je náš Leon. Čo si ideš natankovať svoj jeepik, čo? Už som hral aj demo. Hej. A... no... Prvýkrát, čo som videl... Prvýkrát, čo som videl jeho ksicht, tak... som si povedal. Vyzerá trochu mladšie. No, jasné, veď... Resident Evil 2 bola... No, tak... Leon Kennedy bol prvýkrát... vytvorený v... Resident Evil 2, tak jasné, že je mladý. Pardon. V štvorke už je starší a vie aj lepšie bojovať. A ja som ani štvorku nehral, ani peťku, ani šestku, ani tieto originálne jednotky, dvojky, trojky, ani remasterovanú jednotku som nehral. Hral som iba sedmičku a ešte toto. OK, tak no. Všade sama tma? No nie, všade sama tma, tam sú lampy. Tuto si niekto zabudol zamknúť. Policajské auto. Šerif. Dingo, red, blablabla, cigarety. Si nebudem kupovať. Keď budem dospelý, tak prisahám, že ja nebudem fajčiť. Aj keby som to skúsil, tak... Anybody there? Neprestanem. Ja vôbec neviem, prečo to hovorím. Something's not right. Mal by si zobrať niekoľko vecí na prežitie. No. Zopár snickersku si kúp, alebo... kolu, alebo fantu, alebo horálku. You all right? A máme tu jedného uhryznutého. I'll be back for you. Jasne, pôjdem po teba. Nepočkať, najskôr sa pozriem, že čo to tu všetko je. V tejto hre musím mať oči otvorené, pretože v tejto, tuto všade môžeš nájsť strašne veľa, môžete nájsť strašne veľa dobrých vecí. A na zbrane sú aj attachmenty, takže... Musím si uľahčiť túto hru s tými attachmentami k zbraniam. A rovno aj zbrane. Stop moving. Also, you need help? Stay back, sir, I got this.
Nie, to nie ma. Musisz, to chyba to ma. No, nie, nie, skoro. Uj. No, także tak to wyzera te wirusy z opik. Patrzcie sobie na boją. A kosi pamiętam, dema tak w tej to grę, no, zombie tak lachko nie zomru. Może potrzebuję klucze, a... Prze to tu. Wow, klucz. Będę robić, że sam to nie widział. Także, jasne. Musi otworzyć drzwi, ale to jest koniec procesu. No, jasne, że... Najlepsze jest być... ich spomalić, a potem uciec, albo... minuć się wszystkie naboje, len kvôli tomu, abyście mu... zastrelili celú hlavu, aby vybuchla. OK. Dobra, už musím rýchlo preč. No, takže to ďal to. Mne tam to zabarikadovali, musím rýchlo preč. Ne. O, super. Že rýchlo preč. O, Claire. Pod dole. Teda, skrotka. Zohni sa. To je jedna. Super, stretli sme Claire. Čo? Nemáš za čo. No, more zombíkov. Nastupne to... Nastupne... Nie, nastupne to do toho auta. Fuj. No, takže nastupne. No, to bylo trochu chlupo. No, policajná stanica. Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Live around here? No. I'm looking for my brother. He's a cop too. No, takže chce nájsť svojho brata Chrisa, čo? Tak, ideme do Raccoon City. Domov Umbrelly. Intro. Toto mi pripomína jeden horor, to na tej vlakovej stanici. Veď to aj je horor. Resident Evil 2. Dobre intro. Takže ako v deme, pôjdeme zase do policajné stanice. RCPS. V skratke. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? No, there's survivors. It's a big city. There has to be. Tam sú ďalší preživší. No jasné, že sú.
To je blokáda. Looks like we're walking from here. Neviem, či je to dobrý nápad. Ja si by som trochu zacúval. Yeah, good call. Leon, you gotta back up. Na to čo to zdupni na to. Uh-oh. What the? To je ten vodič s tým hamburgerom. No, je, že uhryznutý. Otoč to. No. Rovno za ty. Bože. Uh-oh. Yes. Ta cisterna určite vybuchne. To v každom filme, kde je cisterna, tak aj vybuchne. Kde je Claire? Na druhej strane. Claire, you okay? Yeah. Ja. I'm alright. How about you? You can't stay here. It's not safe. Go on ahead. I'll meet you at the station. No, ja si nemyslím, že s 5 nábojmi môžem, s 2 nábojmi. Radšej budem chcieť ísť tak. Alebo že by som mal nejaký nožik. No, škoda, nemám. A tam mám ísť. Everybody. Okay. They've all turned. No, veď jasné, že každý zombík tu. There it is. The station. No, takže tu je tá policajná stanica. Bože. Umbrella to všetko spôsobila. V sedmičke už je dobrá umbrella. Či to starší je ešte zlá. No. A sme tu. Policajná stanica. Ešte sa pozriem okolo, že či tu nie sú náboje, alebo zelené herby na prvú pomoc. First aid, tak. No, vyzerá to, že nie. Vítaj v meste. A ešte neviem, čo tam bolo. Mám achievement. Tak, a sme tu. Takisto ako v deme. Is anybody here? Počkajte, ja som mal... V deme som mal policajskú uniformu. No tak asi to zmenili. No, konečne sú tu náboje. 6. 8. Dobre, pozrieme sa na bezpečnostné kamery. RPD. Raccoon Police Department. There has to be someone here. Not good. Not good. Just David, Lauren, you there? I found a way out. It's in here. Vieš to vôbec triafať? I gotta find that guy.
Tak fajn, no musíme nájsť toho chlapa tam, ale najskôr sa ešte pozriem, či tu nie sú ešte nejaké náboje. Tuto vidím, že je safe ako uložisko. No a tuto máme box. Toto je táto zbraň Matilda. 12 nábojová zbraň. 9 mm. Monstadery, šiu, blablabla. Že žiadna že žiaden problém s touto zbraňou. Tuto mám dať nejaké medailony, ako v tom deme som mal. No ale nestihol som, pretože no... No, skrátka som nestihol. Čiže sú tie náboje. Aha, tu sú ďalšie. Takže máme celých 12, no skoro celých, iba jeden náboj navyše. OK, tak idem tam, ako v deme. A tu nie sú? Nie, nie sú. Tu som bol, tak nič. Oh, tuto je sprej prvej pomoci. Super. To sa bude hodiť. To je ale krvý. No toto potrebujem fuse, ale žiaden nemám. Hej, čo je toto? Aha, to je život, že keď je zelený, tak je fajn, keď je oranžový, tak je caution, no stredne, alebo neviem, a červené danger, čo je, že iba jedna rána som mŕtvý, jasné, počkať. Bože, mňa nenapadlo, že ten kľúč môžem dať... do tej škatule. V kľúčoch, keď je taký červený štvorček tam dole v pravom rohu, tak to znamená, že už to nepotrebujem, že už je to na všetky dvere. No, keď s jedným kľúčom otvorím všetky dvere, tak už nemusím otvárať. No tak tie všetky dvere, ktoré no v tých kľúčoch sú symboly a podľa tých symbolov tie symboly sú aj v napríklad tuto v radšej budem ticho. Na dverách, no. Sú to dievčenské záchody. No jasné. Veď ako v tom demo. Fuj, niekto tu zapchal záchod. Mali by zavolať údržbu. Za opravára. Prečo nemôžem to... Aha, môžem. No, ďalšia prvá pomoc. Počkať, nemôžem to... Akože dať... Nie, nemôžem.
Tutaj sú zrkadla, ale jasne, jasne. Počkaj, kde som ešte nebol? Aha. V tejto budove sa dá ľahšie stratiť. Akože... Jesus. Je to obrovská policajná stanica a môže sa stať, že zabudnete, že kde ste a... Bude vám trvať strašne dlho nájsť... cestu. Alebo teda spomenúť si, že kde čo všetko je. Dobre, dobre, pomôžem ti, pomôžem ti. No. Vdeme ho to roztrhalo na poli. No, ako teraz? Uj, ale je... Hnusne ako tam... No presne toto je to hnusné. Tie čreva, fuj. No veď aj ako v každom rezidu tiež. Tam takto môžu, fuj. Byť roztrhaný na poli. Takže hej, to ako v deme, medailóny, áno, a počkaj, toto nebolo v deme, toto je, aha, návod k sochám na, no, že keď to dám presne takto, ako je tuto v tom zošite, tak dostaneme medailón a potom ho môžem dať k tej soche tam, kde tie medailóny patria. Takže tu máme tri sochy. Tu je lev, to pod ním neviem čo je, a bohyňa. Tak dobre, už musím o to ukázať. Tu to bude vyjde zombík, jasne že hej. A rýchlo bežať, než sa zobudí. Kašlo na to. Nechcem si mňať náboje. Počkať. Aha. Bože, poď preč. Bože, si všade. To je to, čo som povedal. Bože. Kašlo na to. Kadiaľ, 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 bože, kadiaľ, aha, kadiaľ. Toto v tme, toho... ...sa ľahšie stratí. A BOOM! Z hlavy je... Leon Kennedy. Prostrelná palacinka. No. Nezachránu si ho. No, čo som mohol. Ďakujem, poručík Marvin. Honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, no, konečne mám tú uniformu. Vyzerá dobre v nej. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant. I'm ready. Je to poručík. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, no, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Môže sa stať, že sa stane zombíkom. You'll need this. I can't. Nôž. Stop. Ďakujem.
And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out. Or you run. Got it? Yes, sir. No super, mam nóż konieczny. Dobre. A dobre. Skusím, či to funguje. Dobre, už viem, ako použiť nôž. Vtedy som to nevedel. Tak, kde je ten... Tu je. No, takto si neprestavoval prvý deň. Ďalšie náboje koľko? 11, super. Aha, tu máme herb, konečne. Ja viem, môžem z toho urobiť medicínu. Počkať. No aby som nezabudol, ten kľúč už nepotrebujem, tak... No, tieto prvé pomoci sa budú hodiť, no... Asi mi bude stačiť iba jedno, aby som mal aj... trochu miesta na ďalšie zbranie, aj... attachmenty, aj... také vecičky. Tak sme zase v tme. Jasne. Toto nič není. No, toto má roztrhanú čelosť, teda... roztrhnutú čelosť. Uj! Sakra, ale... Blé. Toto je druhá... nechutná vec. Čo som videl v tejto hre. Nemôžem zobrať tú vysielačku? Nie, nemôžem. Spadni! Spadol. No, toto potrebujem... kľúč trojlistok. No. A keď všetky... otvorím s tým trojlistkovým... kľúčom, tak tam bude ten červený štvorec a už to nebude treba použiť. Buď to môžem dať discard, alebo to dať do škatule. Sakra. Ne. Potrebujem tie dreva, čo? Presne, 12. Dammit! Tak poď už dole, ty... Sakra, ja ne... You bastard! Vo first persone je to lepšie. Tak to... Vo first persone je to lepšie. Vole, veď už... Choď... dole! Ja nevybuchne tá hlava krucinál. Oh. V Demetu bola tá karta na... do... na skriňu so zbraňami. No, a teraz tu není smola. No, jasné. V Deme není všetko to isté ako v
normálnom príbehu. Takže september prebýval. No jasné, tu sú obete. Tuto je reťaz. Super. Oh, mapa. Super. Prvé poschodie. No. To je super, že v tomto ovládači je aj mikrofón. Teda... Nie mikrofón, ale... Repráčik. Máš náboje? Ďakujem moc. Ale čo, ty chceš snickersku alebo kolu v plechovici? Mám ho zabiť alebo... Neskôr sa pozriem rýchlo sem. Alebo nie. Aj tak ma uvidel. OK. Čo je to? Super. Výbušný prach. Teda gunpowder, to nie je výbušný prach, bože. Troška som pomýlený aj s Minecraftom. S týmto gunpowderom. Dvakrát gunpowder je... Sú náboje na pištol, gunpowder a vysoký great gunpowder. Teda žltý, to už mám náboje na brokovnicu a hej. A dvakrát tých žltých mám na Magnum. OK, ďakujem. There's ammo left around the station, so make good use for the gunpowder you find. Jasné, kombinácia všetkých vecí, chápem. Musí byť aj trochu potichu, aby ma... No tak teda to nepôjdem, určite nie. Teda to tiež nie. No už je aj tak neskoro. Hej, čo je toto? Operation report. It's down to just... OK. Aha, toto sú zámky, vidím, čo to tu píše. Rookies first assignment. Leon S. Kennedy. Jasné. Leonov stôl. I put a new on a very special case for the first assignment. Initials of our first names. Takže prvé mená. Input the letters in order of our desks. There are two locks, one on each side of your desk. Make sure you get them both. Jasnočka, this is the first task is to interview fellow officers.
Aha, takže mena strážnikov. But you figured that much out, right? Good luck, Leon. Ale šťastie, Leon. By the way, it might take a little work to get Scott to give you a straight answer. Jasné. Od poručíka. A že Scotta, veď ja som... Be glad you're not here, rookie. Buď šťastný, že nie si tu. Jasné. Krucinál, bože, som sa zlakol. Takže... Keď už tvoja hlava vybuchne, prosím ťa. Takže v správnom porade musím napísať mená tých pracovník. Marvin Branák, hej, poručík. To je Rite Filigim, RP, RP, no. To je všetko, nie? Poručík. Aha, tak to tu není. Počkať, R, je tu R? Nie, není tu R, bože. Počkať, čo to, ako to mám dať? Je tu P? Nie. Počkaj. Je tu B? Bčko. Nie, bože, ako to mám robiť? Toto je Marvin Branák a... Riffe... Filgen. Á, vitaj, Leon. To má byť ako oslava pre mňa. OK, čo tu? Skúsim. Lieutenant M. Je tu M? Není? Ani tu není M. Bože. Počkať, R. Je tu R? Iba zo strany to robím, že či to nejako otvorí. Bože, ja fakt neviem ako na to. Fakt, toto je David Ford. Tuto je Elliot Edward. A to je ten, čo bol roztrhaný na kusy. Aha, toto je Neil Carlsen. Takže N, E, N, E a D. Net. Jo! No a ešte toto. Takže toto je M, tam je R, počkať. Takže najskôr M, potom R. Aha, G tam bolo. First break in. Takže čo to tu máme? Jo! Jo, toto je... Jo, toto je veľký... dlhší zásobník. Teda väčší zásobník na Matildu. Takže bude mať viac nábojov. Kombinu, jasné, že... Kus customizer. Jasnečka. The basics of survival. Jasné.
Mám 24 nábojov. Maximum je. Tak, fajn. To sa skvelo hodí. Počkať. Ja ti neverím. Safe. Skvelé, potrebujem kód. Ani sa nehni. Fakt. Tam je kľúč na sakra. Dobre, musíme zatiaľ to preč. Než má tyto tu... Zostaň. Ty vole, čo tu... Čo je zamknuté, hej. Áno, bastard. Koľko ešte nabojov do neho mám streliť, aby mu už konečne vybuchla tá blbá hlava. Počkať, skúsim... Majú policajti tak tvrdé hlavy, krucinál. Safety deposit room. Oh, takže tuto sú tie zbrane. Nemám kartu. Krucinál. Teraz by bolo ľahšie, že prejsť cez tých zombikov tam. Oh. 109. 109. 106, čo je to tam? 109, 106. 103, 102, bože. 109, 106. Dúfam, že to tam bude. 109. Bože, to je 6. Počkať, to druhé bolo 106. Čo je tam? Tak fajn. Najskôr zoberieme toto, neviem čo to je. Roll film. Oh. To neviem čo je, ale možno sa to bude hodiť. A tuto máme určite to, čo sa nám bude hodiť. Náboje, jasné, to je jasné. Tuto ich je ešte viac, tuto je dva, no ale tam dvojka není, pretože, no, neviem. Není tam dvojka, čo je toto, storage terminál, jasné. Spare keys, jasné. Že to sú niečo ako tlačítka, no neviem. Ja si myslím, že odtiaľ fakt bude jumpscare. Alebo nie? Tak som mal šťastie. V deme si pamätám, že tam je drevo. Super. Musím to rýchlo zobrať, než to rozbije. Jaj, rýchlo. Zabarikaduj to, lebo on
Nie, toto. Jo. That I'll hold him. Super. Mam lepszy you medicine. Super, máme tu save. No tak toto si asi savenem určite. No. Môže sa stať, že mi zamrzne hra. Tak jasné, green herbs, blue herbs, tam sú aj modré herby, aj červené herby, komba. A keď ich všetky skombinujem, bude to lepšie, jasné. Zajímte, mám to, zajímte, že bla bla bla. Takže čo by som tu z týchto sem dal? Gunpowder si nechám, aj toto si nechám, no. Asi všetko si tu nechám, nič mi netreba dať preč. Aspoň si myslím. Čo je to tu? Môžem tu dať roll film? Oh, commemorative photo. Takže tuto máme boha s knižkou a s palicou. OK. Konečne zelený herb. Počkať. Môžem to urobiť takto? Nie, nemôžem, sakra. To je presne to, čo som potreboval. Super. Jo! Takže teraz mám šťastie, no. Není to dosť nábojov. No, dúfam, že odtiaľ nikto nezbehne. Dobre. Čo sa deje? Nemôžeš ísť tam? Smola. Tam, prosím, nech tam sú náboje. Dobre, teraz rýchlo preč, než sa aj táto zobudí tu. Vole! Tohto som si nevšimol. No, toto je prvý zombík, ktorému vybuchla hlava. Prvý. Locker room. No, toto potrebujem. Bože. Koleso. Bože, krucinál, som sa zlakol. Vole. Tak to som fakt nečakal. Oh, portable safe. Môžem tam niečo načukať, počkať. Portable safe. Jo, díky. Aha, exame. Dobre, to bolo zle. Počkať, čo? No tak.
Vole! Jaj. Počkať. Bože, zase zabudnem na to. Jo! A vault like mind. Super, mám spare part, takže už môžem konečne si otvoriť veci v tej, v tých skriniach aj na dvojku, alebo na trojku. Pretože jediné čísla, ktoré tam chýbali, boli 2 a 3. Super! Náboje do brokovnice. No a čo je tu? Skúsim... Edo. Je tam K? Hej, je tam K. Je tam S? Ne, není. Počkaj, to takto. Áno. To som si typol. Nie, klamem. Tam videl som video, ako tam je nadpis. Kap. Ja som za podvádzač. Iba to som videl a ostatné už nie. A nemôžem to skombinovať. A nechcem si to dať do inventári, pretože by mi to... by som mal strašne veľa. Potom sa preto vrátim. Keď pôjdem ešte hore. Kde? Kde? Aha, on je dole. Super veľa nábojov. No, už natáčam hodinu, ale... To je v pohode. Pretože... tuto niečo zoberiem. Pôjdem si to sejvnúť a potom budeme pokračovať v ďalšom dieli, ale ešte sme neskončili. Je tu L? Nie, pretože videl som, že v jedných takýchto
zámkach je aj kód Leonové meno. LSK. Leon S. Kennedy. Super, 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 super. To je to, čo som chcel. A teraz tu bude zombie, čo? Ne. Ja by som sa chcel... To bolo. Že likery. Aha, likery, likery. Akože niečo lížu. Ne. To budú pekne hnusní bosovia. Likery. They're blind as bats. No, slepí ako netopiere. No, sú rýchlejší než ja, sú rýchlejší, keď bežím, že ma môžu aj tak zabiť, takže musím ich radšej zastreliť alebo niečo, ako so silnými zbraňami. Asi som to vážne mal... som vážne mal ísť na ten easy mod. A bolo by to lepšie, ale no... Ja neviem, či by to... Sakra! No a teraz musím niečo vyhodiť. Super. Nikto? Jo, koľko? 29. No, potrebujem tu časovač na C4. Jo, hippo, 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 kapsička. Hip to add squirrels. Squares. Squares. Áno. Tak si už môžem zobrať tento... Počkaj. To si zoberiem potom. Toto použijem na okna nejaké. Ísť pomaly a potichu, aby som nezobudil zombíkov. To je ten v tom okne. Nikdy sa odtiaľ nedostaneš. Toto som už bol. Tak keď už teraz idem do sejfu, tak si zoberiem aj toto. Patrne. Potichu. Nechcem zobudiť zombíka a ani nechcem... si minať náboje. Zastrieľané. Aj tak. To na ňo... Aj tak sa odtiaľ nedostane. Myslel som, že toto je... skriňa so zbraňami, ale vyzerá to, že nie. Jasné, že nie.
Okej, także damy tam to. Jeszcze nie wiem, czy hej, to. Okej, jeszcze nie mam. Brokownicu tak, czy. Musím dať pauzu, pretože musím ísť na záchod. No, príroda volala, ale z čoho som to. Tak fajn. Sejvnem si to tu. Pre niečo to ukončím. Táto hra je fajnová. Má fakt super grafiku a no. Jedinú zbraň, ktorú mám, je táto Matilda a nôž a také veci, no. Takže budeme pokračovať na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. A znova uvidíme sa na budúce. Čaute. Ako to mám vypnúť?